Roková skupina Tublatanka oslavuje 30. narodeniny. Osláviť ich chcú ako inak so svojimi fanúšikmi. Dokonca majú pre nich pripravené prekvapenie sláčikové kvarteto. Že by sa tvrdí rockeri po tých rokoch rozcítili? No, za tie roky sa mohlo udiať kadečo. Takto vyzerali 80. roky v podaní Tublatanky. Tisícky fanúšikov, vypredané koncerty a tisícky predaných plátní. Piesne tejto bratislavskej skupiny sa skrátka same vrívali do uší. My sme dostali šancu sa prvýkrát ukázať v PKO. Vôbec sme nečakali, že niekedy sa nám podarí nahrať prvá platňa, ktorá bude mať úspech, ktorá nás posunie ďalej. A spomínam si na to, že náš manažer Martin Sarvaš, že nás chcel spropagovať. Večer, keď išiel domov z vinárne, zobral sprej a nastriekal tam na ten mramor, že Tublatanka. Aby všetci vedeli, že začína na našej scéne nejaká nová skupina. Dokonca boli prví, ktorí sa s aparatúrou v 89. roku postavili na námestie. To bolo také pre mňa veľmi dojímavé, že na mojom praktikábli bubnovacom stojí pán Alexander Dubšek a štartuje revolúciu. Mali sme plné pódy a ničoho sme sa nebáli. A roky pribúdajú, aj dotklo sa to aj našej kapely. A to aj v podobe novej formácie, čo sa ale ani po rokoch nezmenilo, je ich prístup k hudbe. Robíme hudbu a texty v tom, čo prežívame, alebo o tom, čo sa deje okolo nás. Aby mali dobré texty. Aby som im sám veril. Za 30-ročnú existenciu na československej hudobnej scéne však vďačia predovšetkým svojim fanúšikom. Keď vidíme na to pódium a vidíme, že ľudia sa na nás tešia, vidíme ruky nad ich hlavami, tak to nám dáva pocit veľkej energie. A vážne sa tešíme a ďakujeme všetkým, ktorí pri nás stáli roky. Aj preto si na výročnom koncertnom turné dali poriadne záležať. Robíme veľké oslavné turné, ktoré bude slovensko-české. Doprevádzať nás budú sláčikové kvarteto, Adventure Strings. Sú výborní, veľmi sa teším. Ak by ste mali chuť aj vy s Tublatankou oslavovať, môžete ich vidieť na 10 koncertoch po celom Slovensku. Simona Miazdrová, televízia Markíza.